Na úvod samitu bolo samozrejme prijaté vyhlásenie zo Sibiu, ktoré obsahuje 10 záväzkov zameraných na posilnenie Európskej únie a jej budúce smerovanie. To vyhlásenie definuje záujem členských štátov na jednote a odhodlanie čeliť výzvam budúcnosti spoločne. Pravdepodobne ste mali možnosť oboznámiť sa s tým 10-bodovým vyhlásením, ktoré konštatuje naozaj určitú, ako som povedal, jednotu a ochotu, aby členské krajiny spoločne nejakým spôsobom reagovali na budúci vývoj. Zároveň sme potom na pracovnom obede prerokovali priority novej strategickej agendy na obdobie 2019 až 2024 a cieľom tohto dokumentu je načrtnúť základné rámce rozvoja Európskej únie na nadchádzajúce obdobie. Tie priority sú asi v štyroch takých košoch rozdelené: ochrany občanov a slobôd, rozvoj ekonomickej základne a európsky model do budúcnosti, ďalej budovanie ekologicky únosnejšej, férovejšej a inkluzívnejšej budúcnosti a podpora európskych záujmov a hodnôt vo svete. Počas rozpravy som vystúpil a tlmočil som postoj Slovenskej republiky, aby sa súčasťou a jasnou súčasťou strategickej agendy, agendy lídrov, stala stále otázka rozširovania Európskej únie vo vzťahu k krajinám Balkánu, pretože to Slovenská republika považuje za svoju prioritu a tlmočil som, že Slovenská republika má predstavu o otvorenej Európskej únii, ktorá je naďalej ochotná prijímať ďalších členov, ktorí si splnia svoje podmienky, tak ako sme si splnili my, a dávali tak perspektívu občanom týchto krajín a vytesňovali tak Západný Balkán spod vplyvu Číny, Turecka alebo Ruska, ktorý samozrejme, pokiaľ tam nie je prítomná únia, tak sú tam prítomné tieto krajiny, ktoré si tam samozrejme potom presadzujú svoje záujmy. To isté rovnako platí aj pre východné partnerstvo. Musím povedať, že tie závery sú skôr všeobecnejšie, nedefinujú alebo neprišli s nejakými zásadnými reformnými námetmi. Môžem vám priblížiť možno skôr tak od stola, ako prebiehala tá diskusia. Ukazuje sa, že pravdepodobne zasadnutia rady oficiálne 4-krát do roka, každé 3 mesiace je veľmi málo na to, ako sa máme spolupodielať na riadení samotného chodu Európskej únie a stanovania priorít. Preto sa ukazovalo, že by sme mali sa stretávať ako premiéri a lídri pravidelnejšie a v kratších časových intervaloch, aby sme prijali a hlavne, aby sme sa nevenovali diskusiám, ale prijímali rozhodnutia. Pretože častokrát tie stretnutia sú skôr o diskusii a potom následne o draftovanie nejakého dokumentu, ktorý popisuje, čo sme vlastne diskutovali a tak ďalej, ale tých rozhodnutí je tam pramálo. Veľmi veľa sa diskutuje o tom, aké má byť postavenie komisie a rady. V tom zmysle, že premiéri a prezidenti by mali byť tí, ktorí rozdajú úlohy a komisia ako výkonný orgán by ich mala exekuovať a mala by ich splniť. Dnes to postavenie je trochu iné. Komisia je relatívne autonómny orgán a predseda Európskej komisie spolu s komisármi si robia svoju agendu, si úplne skôr informujú radu, čo vymysleli, čo predstavili a čo spravili. A to sa zdá, že nie je úplne logické, ak priority krajiny nedefinujú lídri, ktorí sedia spolu za stolom a definujú priority celej Európskej únie. Čiže išlo o neformálny summit, vyslanie takého signálu, že pokračujeme v tom procese, ktorý započal Bratislavský summit, s tým, že samozrejme ešte intenzívnejšie k tej strategickej agende budeme hovoriť na najbližšom zasadnutí. Bolo cítiť, že sme krátko pred voľbami a skôr sa viedli mnohé kuloárne diskusie, ako sa bude takticky rozhodovať o tom, kto by mohol byť novým šéfom Európskej rady, kto by mohol byť novým šéfom Európskej komisie a tak ďalej, kto by mohol byť high rep a tak ďalej, všetky tie top pozície, ktoré sa budú rozdeľovať. A ukazovalo sa, že každý čaká skôr na to, ako dopadnú voľby, aké zoskupenia vojdu do Európskeho parlamentu, aké koalície sa vytvoria a či a ako budú schopné tie politické strany schopné nejakým spôsobom nájsť konsenzus pri menovaní týchto mien. No uvidíme, preto tie závery nie sú oveľa konkrétnejšie a skôr asi také nadýchnutie a taký jasnejšiu dynamiku tomu budúcemu vývoju dá až povolebné stretnutia, ktoré do čela by mali stanoviť nejakých ľudí. Samozrejme, že Slovensko a krajiny z nášho okolia veľmi intenzívne my rokujeme. Ja nerad by som teraz chcel prezentovať tie verejne nejaké tie naše kuloárne debaty, ale naozaj sa snažíme
zachovať, a to môžem povedať, takú nejakú geografickú logiku, že kým dnes bol napríklad predseda rady z nových členských krajín, alebo z tejto časti Európy, predseda parlamentu zastupuje niekde tú južnú časť a staré členské krajiny zastupoval predseda komisie. Boli by sme veľmi radi, keby aj takéto geografické rozdelenie bolo zachované aj do budúcna, a máme veľkú snahu, aby jedna z tých top 3 alebo z top 4, ak zoberieme aj teda pani Mogherini, bol človek z daného regiónu. A my hľadáme s kolegami aj z V4, aj zo širšieho okolia nejaké mená, ktoré by mali primeranú váhu a mohli by rezonovať a mohli by byť použiteľné. Ja chcem informovať aj vás veľmi otvorene a priamo, že som už napísal list aj Donaldovi Tuskovi, aj Jeanovi Claudeovi Junckerovi, v ktorom mu oznamujem, že s vysokou pravdepodobnosťou po tretíkrát môže mandát vlády získať náš viceprezident Európskej komisie Maroš Šefčovič, ktorého považujeme za veľmi zdatného človeka a ktorý by mohol byť považovaný za človeka, ktorý by mohol získať silné portfólio alebo významnú pozíciu v rámci Európskej komisie, pretože sa javí, že v prípade, že vláda Maroša Šefčoviča by nominovala ako nášho komisára, tak to bude jeden z mála, ktorý tam poprvé bude už tretie volebné obdobie a asi aj jeden z mála, ktorý vôbec zostane v Európskej komisii, pretože sa očakáva príchod nových komisárov, úplne nováčikov, ktorí úplne môžu to nám dáva celkom zaujímavé šance a musím povedať, že Maroša Šefčoviča podporujú aj kolegovia z V4, bez akýchkoľvek diskusí, a aj pri otázke ich, že aké mená majú na mysli, koho by sme mohli za náš región podporiť, tak oni sami, tak český premiér, ako maďarský, aj poľský, prvé meno, ktoré povedia, je Maroš Šefčovič. To samozrejme je veľmi dobrý signál, že nie je to nejaká potreba presviečať. Ale viete, že tie hry budú mať niekoľko kôl. Pravdepodobne najprv si myslím, že sa vybijú tí jasní favoriti, ktorí nakoniec ani jeden z nich nemusí byť nič, a potom nastúpi to druhé kolo rokovania, ale uvidíme, aká bude taktika. Veľa bude závisieť od postoja Nemecka, Francúzska, ako sa dohodnú na obsadení šéfa Európskej centrálnej banky, ktorá je patrí medzi tú ďalšiu vážnu pozíciu v rámci európskych inštitúcií. Takže skôr som vnímal tento taký zákulisný lobbying a debaty, a ten záver toho CBU, by som povedal, je skôr taký formálnejší, deklaratórny, a zatiaľ asi nie je dokument, o ktorom by sa dali viesť ťahodlé diskusie, alebo na ktoré by mohli sme mať odlišné názory, lebo je, myslím si, veľmi taký prierezový a ako si neirituje ani prílišných podporovateľov hĺbšej integrácie a ani takých tých, ktorí by tú integráciu videli v miernejšom režime. Ten text je taký, aký je, a ja už teda ho inak ako týmito slovami ani nebudem ďalej hodnotiť.